Mestský úrad v Handlovej označený policajnými páskami, niekoľko policajných aut pred úradom. Taký bol utorok 30. septembra v Handlovej. Vo veci sme kontaktovali Krajské riaditeľstvo policajného zboru v Trenčíne. Aktuálne prebiehajú zaisťovacie úkony týkajúce sa trestnej veci podozrenia z trestného činu porušovanie povinnosti pri správe cudzieho majetku. Pracovníci mesta zostali v budove úradu až do podvečerných hodín. Dňa 39.2025 boli na mestskom úrade, ale aj na mestskom bytovom podniku policajné zložky, ktoré hľadali dokumenty v súvislosti s podozrením na trestný čin porušovania povinností pri správe majetku. Mesto Handlova aj mestský bytový podnik poskytli absolútnu súčinnosť policajnému zboru. Následne som teda aj ja vo večerných hodinách poskytla orgánom činným v trestnom konaní svedeckú výpoveď. A viac informácií teda v rámci toho prebiehajúceho vyšetrovania nie som v tejto chvíli oprávnená poskytnúť. Tak ako mi samozrejme prináleží, ja som dneska ráno vlastne o tejto informácii, tak ako som vám ju teraz odovzdala, informovala aj poslanecký zbor mesta Handlova. Na sociálnych sieťach sa už šíria zaručené informácie a padajú obvinenia napriek tomu, že v tejto chvíli nie sú verejnosti ani médiám známe podrobnejšie skutočnosti vyšetrovania. V súčasnej dobe nie je možné poskytnúť bližšie informácie.